Príjemné popoludne, pred nami je Reflex a začíname veľmi milou reportážou. Patrik Herman aj tento rok v spolupráci s nadáciou televízie Markíza organizoval detský letný tábor pre deti zo sociálne znevýhodneného prostredia. Každé z nich má za sebou príbeh, ktorý by nenechal chladným ani toho najväčšieho tvrďasa. Pozrite, ako sa všetci zúčastnení snažili urobiť deťom nielen zaujímavý program, ale predovšetkým vyčariť úsmev na tvári. Je to pre mňa už tak možno aj ťažko predstaviteľné a overiteľné, ale tento tábor sa koná už po 19. krát. 19 rokov, počas ktorých sa v tomto tábore vystriedali takmer 4 000 detí z celého Slovenska. Menia sa deti, meníme miesto tábora a menia sa aj životné osudy tých detí. Niekedy mám pocit, že na Slovensku je tých ťažko skúšaných rodín z roka na rok viac. Keby takýto tábor sa konal celé leto, možno aj celý kalendárny rok, stále by sme mali deti, ktoré do neho patria. Proste to sa ani nedá slovami vyjadriť, ako je tu dobré, pretože v takomto tábore som ešte nikdy nebol, kde by som zažil toľko veľa zážitkov. Naučil som sa tu veľa vecí. Najviac sa mi páčilo, keď prišli policajti a robili akciu, ako sa chytajú zlodeji. Nebola som na žiadnom ešte tábore. Toto je môj prvý tábor a asi to bude môj prvý a posledný, pretože na žiadnom tábore nebude to, čo tu. Lebo sú tu úžasní ľudia, sú tu úžasné deti. S každým sa tu dá normálne porozprávať, každý ťa vypočuje, dokáže ti pomôcť. Takýchto ľudí, ako sú tu, tak nestretne na každom rohu. Všetci ľudia, ktorí tu sú, ten personál, tí dospeláci, ktorí sa o deti starajú, majú možnosť nazrieť do tých príbehov. Sú tu deti, ktorých príbehy sú veľmi smutné. Sú tu deti po tragických udalostiach v rodine, po násilných trestných činoch, ktorých boli svedkami. Deti, ktoré boli týrané. Stačí, keď čítate iba tie príbehy z dokumentov, ktoré máme k dispozícii a tak tlačia sa vám do očí slzy, pretože tie deti si naozaj prežili niekedy doma peklo. Práve preto bol pre ne pripravený aj tento rok bohatý kultúrny i zábavný program. Policajti, kukláči i hasiči, to je len omrvinka z toho, čo všetko mali deti možnosť vidieť. Prišli naši priatelia hasiči. Máme pre vás pripravené veľké hasičské preteky. Hasiči podporujú tento tábor už, myslím, 19 rokov. A o tých osudoch sme niekedy počuli a nepovedia nám to možno priamo deti, ale hovoria nám to aj vedúci, takže vieme, aké tie deti tie osudy ťažké majú. Aj to je jeden z dôvodov, prečo sme tu. Dáva nám to taký pocit zadozučinenia, že môžeme urobiť radosť deťom, ktoré z tohto tábora zúčastňujú a zároveň je to aj možnosť ako tým deťom ukázať našu techniku a prezentovať im našu prácu. Za týmto táborom mi bude veľmi ľúto, pretože som si tu našla veľa dobrých kamarátov, je tu veľa zážitkov, aj s Paťom je sranda. Bude mi ľúto za zážitkami, čo sme tu zažívali a za ľuďmi, čo pre nás veľa robili. Ja keď sa potom pozerám, že sa bavia, že sme ich zaujali a že sa tešia, že sa tu bláznia, tak človek povie, že jej ako fajn, podarilo sa nám to, že konečne sa smejú a zabudli na to, čo majú doma. Aký je teda náš Paťo táborový vedúci? Je to trošku lapaj, jak sa dá povedať, furt žartuje, ale inak je niekedy ako prísny, ale však to musí byť, lebo inak by si tu každý dovoloval, čo chce. Ako on je vynikajúci vedúci. Dá sa s ním aj normálne rozprávať, srandovať všetko. Dá sa s ním rozprávať ako s kamarátom, že nie je to zase jak, že otec ti dá čo nakáže a musíš to urobiť. Správanie detí v tábore odzrkadľuje to, čo doma prežili. Na druhej strane vedia prejaviť svoje šťastie, svoju radosť a svoju vďačnosť. A naozaj stačí niekedy málo na to, aby ste ich zaujali a na to, aby ste si získali ich priazeň. Podarilo sa nám druhý rok po sebe a som z toho naozaj šťastný všetky deti obliecť do jedného. Prišli ľudia na autách, obyčajní ľudia, podnikatelia, zobrali deti do aut, obliekli ich a obuli ich. A naozaj nešetrili na tých deťoch. A deti čaká ešte jedno obrovské prekvapenie, veľký táborový poklad. Školské pomôcky, školské ruksaky, hygienické potreby. Samozrejme nejaké hráčky a sladkosti, lebo tým sa deťom najviac zavďačíte a tomu sa najviac potešia.
V tom je tento tábor jednoducho výnimočný, že nie je to len o zábave, ale je to aj o tom, že chceme pomôcť po materiálnej stránke tým deťom a ich rodinám. Chcela by som sa poďakovať Patrikovi Hermanovi, pretože je to strašne super človek a to všetko, čo pre nás robí, chystá nám diskotéky, stretli sme sa už s 5 celebritami, všetko nám to zariaďuje, každý deň nový program, všade nás berie, strašne nás má rád. Sám ako osoba by som toto nedal. To by som nezvládol a to, že ten tábor vôbec existuje, to je zásluha vyslovene stoviek ľudí, ktorí zareagovali možno na moju výzvu, na moju prosbu a pomohli mi ten môj sen premeniť na skutočnosť a pomáhajú mi v tom každý rok. Veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí usporiadali tento tábor, ktorí nám tu napomáhajú, ktorí sa snažia urobiť všetko preto, aby sme zabudli na to, čo máme doma a aby sme si mohli užiť niekoľko krásnych chvíľ, na ktoré nikdy v živote nezabudneme.